učiteľkyňa z britského Oxfordshire tvrdí, že sa zamilovala do ducha viktoriánskeho vojaka menom Eduardo. So svojou novou láskou nedávno uzatvorila manželstvo, ale radosť sa podľa jej slov skončila už počas svadobnej cesty. Umelkyňa tvrdí, že jej drahá polovička počas celej dovolenky holdovala alkoholu. Keď v minibare neostala žiadna fľaša, Eduardo si objednal 12 fľaš najlepšieho šampanského na izbu a účet nechal zaplatiť svoju novú manželku. Sa vydá za ducha. Áno. Ono. Ale tá žena, čo sa zamilovala do toho ducha, musela byť riadne hlúpa. Tak jej treba proste. To bol múdry chlap, čo sa potom neskôr zásobil. Aj u nás sú múdri chlapi, lebo oni sa držia zásady, že neopíjaj ženu, keď ju chceš dostať do postele. Najdi si rovno opitú, alebo takú, čo teda sa už v posteli vyskytuje a ušetriš. Ono, ja že prečo toľko piješ, Olga? Čo keby, hej, čo keby... Ono, málo sa o tom hovorí, ale duchovia žijú a existujú v každom jednom byte a dome. Len niektorí sú proste viac nešikovní a padajú im veci. Ale ja som naposledy videl jedného a ostal som v šoku, lebo načapal som ho nahého a práve si žehlil tú svoju bielú plachtu. Ale to je celé naopak, toto je hoax, pretože pravda je taká. Ten indiánsky pozdrav? Že ona sa zamilovala do toho a on začal piť ten duch, opak je pravdou. Táto umelkyňa, prepáčte, zaviera sa tak nadrbala, že sa jej začalo snívať o nejakom Eduardovi, objednala si fľaše šampanskú, úplne zabudla, ako sa volá a počase, po mesiacoch zistila vlastne, že dokonca prišlo s tým duchom k nepoškvrnenému počatiu. Ale to, pri tých duchoch sa ukazuje, nie, že jak je dobré, že čo sa za života naučíš po smrti, ako by si našiel, že ten alkoholizmus je veľmi zaujímavá vec, ale ja sa jej akože čudujem presne, že na čo do toho ide takáto žena, lebo čo môžeš čakať zo vzťahu s duchom, nie? Však málo kedy ho budeš vidieť, je ti jasné, že to bude postavené proste na tom, že... Hej, veľmi on není na dotyky, povedzme si, jak to je. Vieš, že ani si sa s ním nemôžeš ako keby nejako... Muckať. Alebo tak. Robota, však on nezdvihne nič, hej. Krížom, krážom slamky na dvore. Nepreloží. Nepreloží, no a búcha dverami. Hej, búcha dverami, presne. A o tom poslednom ani nehovoriac, hej. Také bezduché je to. Také bezduché to je celé. Také bezduché. Tak je treba. Ale zase je známe, že keď ako človek zaspáva a ho tak akože zatrasie pred spaním. A to je to, že ktorý sa ten duch práve urobil.